Tak ja zo dňa na deň som sa ocitol vo väzení s obvinením na doživotie. Za niečo, kde som nebol, nespáchal, nebol som ani schopný, že vlastne to bolo z objednávky. Nikoho si nezabil? Nikoho som ani neplánujem. Si bol obvinený z úkladnej vraždy v štádiu pokusu, ale odstol sa vo väzbe a hrozilo ti 25 rokov až do živote. Áno. Aký je to pocit, keď si takéto obvinenie prečítaš? To sa ti asi nedá popísať. Za jednak, keď máš mladú rodinu doma, to bolo pre mňa extrémne ťažké. Bola ťažšia tá väzba, alebo bol ťažší ten pocit toho, že wow, že ja budem možno do smrti v base? Mal len celé 4 roky, mala 5. Čiže toto bolo extrémne ťažké. Čítaš si tie výmysly, že som si objednával vraždu, toho som sa zlikvidátor, potom sa čo? Veľký šok to bol, no. Zhovoril sa mi s tým, že má problém, sa tam nasťahovali a zhruba po 2 dňoch sa tam opili a popili sa medzi sebou. Tak sme ho ťa vyhodili. Jemu nechcel dať starosta to povolenie. Ja mal pripravený nejaký projekt pre sociálne slabších.